Tak dnes tu máme nové videjko, krásne videjko, Ľuboš Blaha. Toto sledujte, ako naloží Miriam Lexman a druhej opozičnej poslankyne, lebo tieto dva osoby normálne, existenčne povedali, že je úplne normálne, že Amerika zbombardovala školu, kde bolo cez 180 detí. Všetci sú mŕtvi, všetky tie deti umreli a oni obhajujú tieto americké záujmy, že v tom Iráne je jadrová bomba a pomýliť sa je ľudské. Tak toto je KDH, toto je tá slávna kresťanská KDH, tá nová KDH. Priatelia, počúvajte sem, toto čo teraz uvidíte, celý ten zostrih s Ľubom. Ľubo je môj dlhoročný kamarát, veď táto fotka vznikla ešte pár desiatok, tak zhruba 10 rokov alebo 12 rokov dozadu, kedy ja som s Ľubom ešte chodil na semináre po Slovensku a viac menej s Ľubom som dodnes kamarát, sem tam sa stretneme, ak je nejaká príležitosť, nejaký jarmočný deň, alebo keď som niekde po Slovensku. No a Ľubo totálne zotrel aj moderátora, aj tieto dva opozičné poslankyne. Proste totálne im naložil tak, ako sa patrí. Ja som veľmi rád. Kľudne tam napíšte do toho nejaký ten koment. Kto chce komentovať, musíte byť prihlásení na odber na YouTube. Ináč sa to nedá, také majú pravidlá. No a ešte jedna vec, to vám poviem po tomto videjku. Budete veľmi prekvapení. A ja už konečne som aj rád, že nám niečo došlo. Ale to až po tomto zľadnutí. Lebo je to niečo hrozné, čo tieto dva osoby podporujú a ako sa v tom vyžívali, že proste boli zabité deti a oni v tom nevidia žiadny problém. Ideme. Pri Ukrajine sa tu zavzdušňujú všetci a citujú mená, vek a neviem ešte aj rodokumenty tých ľudí, ktorí zomreli alebo sú zranení. Tak v prípade Iránu sa tu kolegovia neboja povedať, že to bolo akože v poriadku, že oni tam náhodou zomreli tí chudáci, akože to vôbec nie je správne a tých 165 alebo 170 detí, ktoré zomreli v tej škole, na ktoré dopadla nie jedna, dve rakety pre istotu, tak to je niečo, čo absolútne nemôžeme schvaľovať, ani žiadne vyzabíjanie civilného obyvateľstva, čo sa tam deje pre Boha. Ani to, že tam útočia na desalinizačné zariadenia, aby tých ľudí odstrihli od vody. Však pre Boha, to je absolútne katastrofálna situácia. To nemôžeme zľahčovať. Možno ani neprišlo k porušeniu medzinárodného práva, preto lebo ten útok mohol znamenať aj to, že to bol obranný útok na ochranu záujmov a občanov týchto krajín, teda demokratických krajín, európskych krajín a Spojených štátov. Takže útok neodsudzujete? To v záujme bezpečnosti nás všetkých. Izrael tu rozpráva 30 rokov Netanyahu rozpráva, že Iránci sú zajtra blízko k jadrovej bombe. Dodnes tú jadrovú bombu nikto nenašiel. Dodnes nikto nenašiel tento obohatený urán, tak ako sa dodnes nenašli zbrane hromadného ničenia v Iraku. Takže toto je veľmi podobná situácia a mňa absolútne šokuje, že túto kolegovia na druhej strane, ktorí sa dejú proti nás, vedia byť tak cynickí, že dokážu obhajovať a si racionalizovať, prečo bolo skvelé, že Izrael a Amerika zaútočili na Irán. Išli tam ako kouboji proste niečo riešiť, nevieme čo. Vyzabíjali tam civilné obyvateľstvo. A my sme sa tu pred pol rokom tešili v Európskej únii, že zabíjali vedcov, ktorí boli v tom jadrovom programe. A dnes sa tešíme, že zabili duchovného vodcu 86-ročného deda. A to, že Američania nemajú záujmy, to je totálna blbosť. Však Donald Trump povedal tento týždeň iba to, že ideme si po zásoby ropy, ktoré sú v Iráne. Akože my sa to tvárime, že to bol nejaký útok, ktorý bol nejaký akože, že mohol to urobiť, pretože tam bolo nejaké ohrozenie. Však to má jasné ekonomické záujmy. Totálne rozbitie toho regiónu. Je to 86 miliónová krajina, ktorá je obrovská násobne viac ako Irak a ako Afganistan dokopy. A my sa tu tvárime, že teraz oni tam išli, lebo to bolo dobré a že tu k tomu, a my ideme akože určovať, alebo že nejaké Spojené štáty idú určovať, kto môže a nemôže mať nejaké zbranie hromadného ničenia alebo nejaké jadrové zbranie. Však Izrael má jadrové zbranie a vôbec nie je v programe na ochranu jadrových zbraní. Tu nám vypršali všetky zmluvy a my sa tu tvárime, že to, čo robia Spojené štáty, je dobré a kolegovia majú problém to odsúdiť, ešte povedia, že je to dobrá vec. Akože ja tento cynizmus, ja to už nedávam. Já proto vyjadřuju pochopení. Já jenom říkám, že se domnívám, že k tomu mají svoje oprávněné důvody. Bychom si pro Putina došli do Kremlu. No tak Jedna otázka. Môžeme si zapojiť Netanyahu a pán kolega?
Prosím? Lebo aj Netanyahu je teda obvinený medzinárodným Pre súdom. Trumpa by sme si možno mohli Môžeme dojsť. Ale to je soud, který, jako já vám řeknu, že mi nezajímal. Budem reagovať na pána Vondru, lebo nikto viac neleží v tej prdeli alebo zadnici, ako ste povedali, Netanyahuovej a Trumpovej ako vy. Ako vy, českí pravičiari, ako Ani ja tady ma KDH-ci, dolejza, ako ne? PSK-ári, ako slovenská opozícia. A je to smutné, pretože v čase, kedy sa naozaj deje genocída, kedy tam vraždia malé deti, vy nehodnotíte, vy ste chápajúci Čech. Gratulujem vám. To myslíte vážne? Vraždia malé deti a vy ste chápajúci? Počúvate sa vôbec, čo hovoríte? Tá výhovorka, ktorú používajú Spojené štáty americké dneska vo vojne proti Iránu, je tá istá, ako používal Bush vo vojne proti Iraku. Spomeňme si, mali tam byť zbrane hromadného ničenia a zhodou okolností sa žiadne nenašli. Medzi tým umrelo vyše 1 milióna mŕtvych, vyše 1 milióna ľudí. A toto im nevadilo, boli chápajúci. Teraz v Iráne to isté a pani kresťanka nedokáže odsúdiť genocídu v Gaze, nedokáže odsúdiť, že malé deti zomerajú v nejakej škole kvôli Američanom, ale teraz sa tvárime, že za to môže Putin. Pán kolega vidí aj v ladničke Putina, keď ju otvorí. Toto je úplne šialené. Čo s tým má Putin pre Boha? Videli ste toto, priatelia? Tento hlúpy Čech, hlupák, hlúpačisko jedno hlúpe, normálne si dovolil povedať v našej slovenskej televízii, že čo si on myslí, že to je normálne, že zabili tieto deti Američania a že chyba sa mohla stať. A proste za všetko môže len Putin. Ty bor tak hlúpy český, zmizni do tej Českej republiky, nevráca sa cez to tej hranice, aby som ťa ja niekde chytil, aby si mi povedal na takú otázku, ktorú by som ti povedal obdobnú, čo si dostal tam. Tieto tvoje taraniny, ver tomu, že minimálne facku by si dostal. Lebo keď ty podporuješ to, že môže niekto zabíjať deti, tak tým pádom si obyčajný druhý Hitler. Ty hlupak český, hlupačisko, hlúpe. Ty tu nemáš vôbec čo vystupovať na Slovensku. A ja sa divím tej moderátorke, že ťa vôbec pripustila vôbec do tejto relácii. A Lexman, ty takisto hlupáňa, hlúpa. Počúvaj sem, ty Ježi baba hnusná. Ty keď toto takisto podporuješ, táto KDH už proste není, že kresťania, vy si tam dajte normálne, že Usama bin Laden, stranu si zrobte. To není normálne toto, priateľa. Ľudne tam napíšte nejaký ten koment. No, a poďme teraz k tej krajšej veci. Konečne mi prišli sošky pre vás. Ako náhle tam bude 3000 odberateľov, každých ďalších 500 odberateľov budem losovať od najlepšieho diváka, ktorý nás sleduje, ktorý stále komentuje a z jedného komentujúceho stále vyberem niekoho, no a dostanete takéto krásne sošky. Není to pre PS ani pre SAS, kde sú samé LGBT ľudia, lebo ako vidíte, je to krásna soška muža a ženy dvoch pohlaví. A takúto krásnu sošku dostanete, si môžete vybrať buď čisto zlatú, alebo pozlatenú, alebo ak by ste chceli, tak mám pre vás ešte krajšie niečo, prekrásne, zlaté, pozlatené perá. No a už to bude na vás. Ja vám vždycky napíšem pred reláciu, zrobím ten screen, dám to tam a ak to sledujete, ozvete sa mi do môjho e-mailu, ktorý vám tam napíšem, dajte mi adresu a milé rád vám pošlem tento krásny, ale fakt krásny darček. A takto sa vám aspoň poďakujem za sledovanie, za komentovanie, hlavne za komentovanie, lebo ja som rád, keď niekto aj komentuje tieto videá, lebo iba takto spolu môžeme vnímať tú realitu a ja viem, že ste na tejto tejto vlne, že spolu ideme ďalej a spolu aj v týchto ďalších voľbách zvíťazíme. Priatelia, ja sa už pomaly balím, o 2 hodiny letím opäť do Bruselu za Milánkom. Ideme spolu vlastne idem iba ja sám, ale s jeho dovolením idem na jeden seminár. Bude sa týkať aj Slovenska, nová daň začína. Ešte není istá, ešte nebola ani prezentovaná, takže chcem tam byť. Chcem počuť, že o čo sa jedná, viac menej.
Uvidíme. Má sa jednať aj o komíny. Čím vyššie budú nameravať drony vaše komíny, čím vyššia bude CO2, tak spaľovania, tak tým viac budete musieť platiť na dani. Niekto bude platiť napríklad 19% daň, alebo ja neviem, to je možno 1% daň, a niekto bude platiť 8% daň, že bude spaľovať nejaké plasty, alebo surové drevo, alebo uhlie, alebo neviem. Proste chcem tam byť, chcem to počuť a chcem vám ako prvý priniesť nejakú tú odozvu, ak to bude normálne, alebo ak to bude taký len zámer a o 2 roky, o 3 roky, tak to nebudem dávať ani do eteru, lebo proste zámer je len zámer a voľby nejaké prídu, nejaká zmena príde, takže možno, že to ani nebude reálne. Takže tak, priatelia, majte sa krásne, ja odlietam, ale budem točiť ďalej videa aj z Bruselu, no a vidíme sa. Čaute.